Hľadali sme zabíjaka elektroniky. Skúšali sme, čo dokáže zničiť telefón, notebook či robotický vysávač. Crash testy odhalili, čo všetko vydrží elektronika predtým, ako definitívne vypovie svoju činnosť. Títo profesionáli neveria reklame. Rázy výrobcov ako superodolný, vodeodpudivý, nárazu vzdorný či ohňu vzdorný si overujú sami a vlastnými metódami. Takýmto extrémom váš notebook, telefón či vysávač v bežnom živote nevystavíte, no náhoda môže zauradovať kedykoľvek a tak sa možno oplatí vedieť, čo na dobro vypne elektroniku. Notebook, hociaká váha neodrovná. Nepomohli ani závažia. Smrteľnou záťažou preňho bola až kombinácia živej váhy a spieračských schopností odborníka na elektroniku. Ako pravý hrdina z budúcnosti sa ukázal robotický vysávač. Vlastnou váhou si s ním človek neporadil. Závažia ho takisto nezničili. Zvíťazila až kombinácia ľudskej sily a závažia. Miestami sa dokonca zdalo, že elektronika má pred človekom navrch. Smartfón bol takmer nezničiteľný. Neporadili si s ním ani super spieračské schopnosti v kombinácii so super ťažkou váhou. Autogén v ňom zažal iba plamienok. Rýchlo zhasol aj pokus utopiť ho. Horúci párny kúpel takisto pohorel. Telefonovanie a dotykový displej fungovali do poslednej chvíle. No a keď už mal prístroj skončiť v nebi, dopadol tvrdo na zem. To znamená, ten človek je ten najsmrteľnejší. Keď naozaj dostanete telefón alebo telefonát, ktorý vás rozzúri, tak vtedy je smrť toho smartfónu takmer istá. Marek Gudiak, televízia Markíza.